pekné, ako by to mohlo byť. Ford. No? Hej, odpod tú značku. Prečo by mal fotiť? Lebo už si niekedy videla na... Víš, ako majú Ford? Také divné F, také divné O a také divné R. A čo? No? To môžu skúsiť. Jaké má zrikátko? To nestačí. Hej, aha, tak to sa asi otvára Anténa. podporu. To je anténa, nechytaj sa to. Poď sa na tie kolesa. Myslíš, že sú nové alebo staré ešte? Neviem. Asi sú nové. Ale ten výfuk. Našli sme staré auto, ale tu sme ešte mohli si svietniť si čuť. Ešte má vystrchlovacie anténa. Čo? Toto by si mal také to svoje krídlo. Obie motora, 41 litra. Jaký divný volant. To je ešte zo tej doby ľadovej. Čiže to je 70-ročné auto. Ale strašne pekné. Ono to bolo na nejakých zrazoch. Myslíš? Však tu sú fotky. Classic Ford. To som... Aké rádio! Čo ukáž? Čo?